Krásny deň vám všetkým prajem. Vítam vás v našej novej podcastovej sekcii Drevo domov Sikora, kde si povieme niečo viacej o tom, ako stavíme naše domy, ako ich vyrábame a ako zabezpečujeme celý tento proces, pretože veľa vás, našich zákazníkov, sa na to pýta a bolo by celkom vhodné, aby sme to takto celé zosumarizovali a všetky vaše poznámky, podnety a otázky dali do podcastov. Moje meno je Robert Sikora, som zakladateľom spoločnosti Drevodomy Sikora a výstavbe domov plus ekologickému spôsobu života sa venujem už dlhší čas. Čo považujem za také najväčšie úspechy je to, že sa nám podarilo priniesť do Čiech a na Slovensko možnosť, aby ľudia bývali dostupne, bývali v ekologických domčekoch, aby táto výstavba netrvala roky, ale niekoľko mesiacov, o čom si povieme neskôr. Ako už hovorí samotný názov, tak naše domy sú vyrábané z dreva, sú to drevodomy a vyrábame ich rámovou technológiou. Vždy každému našemu zákazníkovi zdôrazňujem slovo domy, pretože vyrábame domy. Samozrejme sme schopní vyrobiť aj chatu, sme schopní vyrobiť rekreačný objekt, ale našim hlavným a primárnym cieľom je vyrábať domy, ktoré sa môžu kolaudovať, ktoré je možné financovať pomocou hypotekárnych úverov, na ktoré je možné čerpať dotácie a podobne. Takže nejedná sa o žiadne celoročné bydlení, ako často vidíte v reklamách, ale jedná sa o 100% poctivé domy, ktoré podliehajú legislatíve stavebného zákona. Naše domy spĺňajú energetickú triedu minimálne triedy B, čo je v tejto chvíli potrebné na to, aby vôbec bolo vydané stavebné povolenie. A rôznymi súčasťami je možné ich presunúť až do triedy A, takže aby to boli pasívne domy. Na výrobu používame kvalitné drevo, ktoré vždy prispôsobujeme požiadavkám zákazníkov. Štandardne používame borovicové drevo, vysušené na maximálne 18%. Takže je to krásne suché drevo, ktoré sa vám nezačne počase ohýnať alebo robiť nejaké nepredvídané pohyby. Čo sa týka samotného výrobného procesu, ako som už spomenul skôr, vyrábame rámové domy. To znamená, že v našej výrobnej fabrike sa vyrobia také sendvičové diely, ktoré sa privezú potom ku klientovi na pozemok a tam sa to montuje priamo na pripravené základy. Či už sú to vrúty, betónový základ, patky, stracené bedne dní. Tých možností je o mnoho viacej. My odporúčame stavať to na vrúty, pretože je to ekologickejšie, je to finančne menej náročné a pre drevené domy a pre drevodomy je základ, ktorý je pekne podfukovaný vetríkom, je vhodnejší. V takom prípade my samozrejme vždy robíme to, že vrstva podlahy je o mnoho hrubšia, aby spĺňala normy, ktoré sú potrebné pre kolaudáciu ako dom. A čo sa týka samotného procesu, v prvom rade máme katalóg domov, ale je možné vyrobiť aj dom, ktorý nie je v našom katalógu. Čiže dom, ktorý si vy nakreslíte. Prečo sme sa preto rozhodli? Pretože vy ako náš zákazník budete v tom dome bývať a je skvelé, aby ste si ten dom prispôsobili tomu, ako vy chcete, aby vyzeral. Preto tá flexibilita, aby sme vedeli reagovať na vaše požiadavky. Proces je potom nasledovný. Spolu si odsúhlasíme objednávku, ktorú vyplníte
kde uvedete parametre, ktoré požadujete, aby váš dom spĺňal. Či už je to hrubá stavba alebo stavba na kľúč, sme schopní realizovať rôzne varianty. Následne vám poskytneme projektovú dokumentáciu, v ktorej si sfinalizujeme vzhľad domu a čo má všetko obsahovať a môžeme sa pustiť do výroby. Výroba trvá približne 50 až 60 dní a samotná montáž na pozemku zhruba 30 dní. Vždy sa to odvíja aj od počasia a podobne. Ale sme schopní montovať, aj keď je vonku minus 20, čo v poslednej dobe už veľmi nebýva. Takže toľko na úvod. Ja vám ďakujem, že ste si vypočuli tento podcast až sem. Ak máte nejaké otázky, pokojne ich môžete písať dole do komentárov. A v ďalších dieloch budeme rozoberať už podrobnejšie proces objednávky, proces výroby a samotné otázky, ktoré naši zákazníci majú. Máme ich uvedené na stránkach www.drevodomysikora.cz, ale takisto ich potom rozoberieme aj sem v trošku obširnejšej forme. Ja vám ďakujem a želám vám krásny deň.